No, máme tu telefón Siemens S10D s farebným displejom z Nemecka, ale nejde zapnúť. Ideme zistiť prečo. Batériu pozrieme, napätie, aké má, na pinoch 1,4 plus minus, pozrieme na voltmeter, koľko nám ukazuje, má 0 V, toto je nejakých 0,2. Dobre, takže baterka je úplne vymlátená. Ideme ju oživiť, a to takýmto spôsobom, že ju naformatujeme pomocou laboratórneho napájacieho zdroja jednosmerného napätia. Privedieme mínus na záporný pól a plus na kladný pól a zapneme zdroj. Máme nastavené nejaké prúdové obmedzenie a už nám nabíja 60 mA prúdom, ktorý ďalej nebudeme zväčšovať. Čakáme iba na napätie, ktoré sa nám z batérie bude postupne zvyšovať na 3,6 V, lebo to vidíme tu na tej baterke. Kapacita je 1800 mA a 3,6 V battery pack, tu je to napísané. No, a to chvíľu potrvá, necháme to asi 10 minút. Bude sa to tváriť tak, že tento prúd neskôr budeme zvyšovať, keď dosiahne napätie úroveň 3 V, ale nie na veľmi vysokú hodnotu prúdu, možno tak do 300 mA, aby sa nám nezohriala lítiová batéria. Preto obmedzujeme ten prúd, aby nám aj nevybuchla. A ako vidíme, napätie nám už stúpa. To je veľmi dobrá správa, to znamená, že baterka ešte žije, ale už nie je veľmi dobrá, lebo zase kleslo to napätie, hej. Takže články sa budú musieť vymeniť, ale ideme to len oživiť, aby sme dokázali zapnúť telefón. No výborne, dosiahli sme 3 V, takže zvýšime ten prúd na hranicu 300 mA, čo je 0,3 A. Môžeme ísť aj viac, maximálne do 0,5 A. A už vidíme, že nám vstúplo napätie baterky na jeho maximálnu úroveň 4,1 V. Lebo 3,6 je predpísaná hodnota, ale v realite je to vždy viac, to je dobré. A prúd nám už klesá, čo je tiež dobré. Keď nám klesne na úroveň 0,02 trebárs ampera, čo je 20 mA, tak baterka bude nabitá. A to by sme tu museli čakať hodinu, 2, 3, pretože batéria je už veľmi stará. Ale teraz ju potrebujeme len oživiť, aby nám zapol telefón, výborne. Tak v takomto stave to necháme ešte chvíľu nabíjať a potom ju dáme do telefónu a uvidíme, či sa zapne. OK, ideme na to. Takže odpojíme batériu. Máme ju v nejakom stave nabitú. A uvidíme, či sa zapne tento krásavec. Battery empty, please recharge. OK, tak ideme nabiť. No a už nám ju nabíja krásne, tak ju necháme nabiť. A potom zapneme telefón. No, nejde, musí sa nabiť. Dobre, kúpime nové články, vymeníme a potom zapneme. No, tak sme si nachystali batériu a ideme ju otvoriť, ale sme si to predpripravili, lebo je to zalepené a ide to ťažko. A čo vidíme vnútri sú práve tie články, ktoré sú klasické AAčka veľkosťou. Kúpime nové, vymeníme. Ako vidíme, tieto sú už vytečené, preto nám nedobíjajú. Tu je elektronika v batérii. Je to obvod, ktorý sleduje stav batérie, teplotu. Je tu aj termistor niekde. Takže batéria bude ako nová. No, máme tu rozobraté batérie.
vytečené, k nim je elektronika, úzdro. A tuto sme kedysi zapájali iné články pomocou lepidla, ale musí sa to bodovať. Toto je len vzorová ukážka spájania batérií, pretože klasicky pajkovanie nám nepomôže, ale bodovačka. Opravili sme baterku dočasne, dali sme 3,7V článok, jeden jediný a ideme to vyskúšať zapnúť. A funguje nám to. Máme tu krásny štvorfarebný displej.